u tohto videjka. Toto videjko je LPS súťaž a hneď vám ukážem, o čo sa hrá. Prvé miesto, tento krásny páv, bez poškozenia ako nový, len túnek má také, pokúsim sa to dať dole, na oku také trblietky, to by som vám dal dole, to sa dá dať asi. No takže takto páva je prvé miesto, plus takýto šál a like a odber. Na druhom mieste sa hrá o túto korytnačku bez poškozenia ako nová. A to má na ťapičke také od tohto. No ale to už sa tak vyrábalo. Proste keď som si ho kúpila, tak už to tak bolo. No takže túto korytnačku sa umiestňuje. Takže táto je na druhom mieste, plus zase takýto šálík a odber a like. A na poslednom mieste sa bude umiestňovať, no proste bude tretie miesto, bude tento psík bez poškozenia ako nový, to má také hviezdičky. No, tak to je tretie miesto, plus takýto kvietok, odber a like. Takže o toto sa hrá, no súťaží. No takže poviem vám, ako sa môžete prihlásiť. No, do komentárov, prečo tu vám to dávame do popisku. No, do komentárov mi napíšte prihlasujem sa, musíte mi dať odber, like a tá súťaž, že musíte mi natočiť nejaké video, pesničku aj. No takže ahoj a dúfam, že sa prihlásite a že dačo vyhráte. Tak ahoj.